Takže volám sa Martin Lukáč a som v ateliéri súčasného obrazu na Fakulte umení v Košiciach, kde momentálne pôsobím. Tak ja mám ukončeného bakalára na maľbe. Študujem takisto ako Maťo, som študoval na maľbe u Adama Szentpéteryho. Pracujem takisto s videom, pretože maľba je vynikajúce médium, ale video má úplne iné možnosti. V kuse pozerám nejaké komiksové príbehy Batman, Superman, Apokalypsa a takéto a všetko tam stále vybuchuje. Hrozné haldy domov, obrovské, že keby to tak bolo v skutočnosti, tak polka sveta je zrúcaná a nikto to nepostaví, ale ne, je to proste. Ja si myslím, že to je úprimná vec, aj keď akože naivná, je to taká poliatrakcia. Mňa hneď zaujal tento nápad, pretože je to vec, ktorá bude komunikovať s ľuďmi priamo na ulici. Bude to také, je to taká metafora na túto dobu, pretože že všetci sa snažia nejak zaujať hneď človeku, niekedy až takým drastickým spôsobom. A my vlastne zbavíme to toho obsahu a necháme tam len tú formu toho zaujatia, toho prekvapenia, niečo nečakané v uličke. Ten už samotný výbuch je taký, že kebyže niekde niečo naozaj vybuchne, že je to hrozné, padajú domy, umierajú ľudia. Keď je to v komikse, je to také zrazu ohurujúce a potom keď my to presunieme ešte do mesta, že reálne mesto a komiksový výbuch, tak je to zase úplne niečo iné, tak kvôli tomu. Nové médiá, interaktívne veci, interaktívne inštalácie vo verejnom priestore. Sú to veci, ktoré sú teraz ako, dá sa nimi veľmi veľa povedať. Sú takéto živé veci, funguje to a dá sa s tým dobre pracovať. Biela noc je prístupná, je to výzva, veľmi sa teším, že to tam spravíme a uvidíme, že čo to dá, lebo možno keď sa to podarí, tak budeme v takých projektoch pokračovať. Je to výzva aj v tom, že to uvidia bežní ľudia, ktorí možno niektorí z nich možno ani nenavštevujú galérie. Tak uvidíme, že ako na to zareagujú. Je to interaktívna záležitosť, kde divák zistí, že nič nezistí vlastne. Zrazu, bum. A zrazu